Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti s témou vyjadrenie k včerajšiemu transprotestu. Vítam zástupcov Hnutia Oľano a rovno odovzdávam slovo lídrovi Hnutia Oľano, pánovi Igorovi Matovičovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dovoľte, aby sme sa vyjadrili k včerajšiemu incidentu, ktorý sa stal pri mojom odchode, alebo aj našom odchode, lebo sme tu všetci, ktorí sme z parlamentu vtedy odchádzali smerom na Zámodskú ulicu, kde máme centrálu nášho hnutia. V médiách prebehli rôzne informácie, veľmi ma mrzia informácie, ktoré sa objavili v niektorých médiách, kde sa snažia rôzni novinári, podľa mňa zo zištných dôvodov, manipulovať s pravdou. Najlepšie je však, aby sme si pozreli možno skutočnosť. To, čo som zverejnil ja na svojom Facebooku, je môj pohľad, video, ktoré sa mi podarilo natočiť až potom, teda keď som videl, že už to presahuje únosnú mieru a keď som si vypočul, ako sa mi jeden z transsexuálnych aktivistov vyhráža doslova zabitím. Vtedy som si povedal, toto už nie, vyťahnem mobil, týchto ľudí si budem natáčať, lebo to bolo veľmi primitívne. Doslova mi vtedy povedal, skončil si, ja ťa zabijem. Čo sa dialo, hovorím, videli ste z môjho pohľadu, ale denník Štandard zverejnil pohľad, ktorý natočila priamo redaktorka denníka Štandard, ktorá sa volá Dana Vitalošová. Po videu, ktoré vám pustíme, na konci vidíte, že poprvé, ako to bolo, lebo na tom zábere som aj ja, aj vidíte, že vlastne na začiatku sa spolu s redaktorkou z iného média, z Refresheru, rozprávame. A postupne táto skupinka príde a začne do mňa útočiť bez akejkoľvek provokácie z mojej strany. Na konci však toho videa vidíte, že táto skupinka agresívnych hlubátov zaútočí aj na samotnú redaktorku. To budete vidieť z toho, že vlastne nedovolia jej snímať, nadávajú, aby odtiaľ vypadla a podobne. Čiže tí ľudia včera neútočili len na mňa, ale útočili aj na redaktorku nezávislého média, ktorá svojho času áno, bola veľmi, by som povedal, aktívna, takisto aktivistka LGBT alebo pre LGBT komunity. A keď potom pochopila, že najmä teda tá transsexuálna propaganda, že je nebezpečná, že títo ľudia sa správajú veľmi agresívne práve v takýchto situáciách, tak opustila tieto kruhy a začala dokumentovať ich činnosť. Priamo táto redaktorka aj hovorí, vyvracia ďalší hoax, že na mieste boli nejakí zaplatení aktivisti, ona priamo pomenovala ľudí, ktorí tam boli, lebo ich jednoducho dlhodobo pozná, keďže sa v tých kruhoch pohybovala. Jeden z tých agresívnych vulvátov napríklad je veľmi dobre známy Robert Mihály, žiadny zaplatený nejaký aktivista. Je to človek, ktorý dlhodobo v tejto komunite transsexuálov a LGBTI funguje a jednoducho bolo to jeho úprimné ja, to vulgárne, čo na tomto stretnutí predvádzal. Takže poprosím, aby sme si pozreli ten pohľad z druhej strany. Je to, ešte raz hovorím, je to materiál, ktorý natočila redaktorka denníka Štandard. Ja sa tam rozprávam s redaktorkou z Refresheru a oni postupne začínajú z boku útočiť. Potom vytrháva mobil, ja sa zoberám späť, chcem si ich natáčať. Na nikomu neútočím, nič im nehovorím. Ale čím ďalej, tým viac nadávajú, viac útočia, búchajú, snažia sa vytrhnúť mobil. Teraz tento žltý, myslím si, že neviem presvedčiť. To je, ktoré má okolo vzadu, ste videli na Sako, jednostranný útok do strany LGBTI aktivistov. Potom prichádzajú policajti, ktorí hovoria, že pozor, sú nebezpeční a posúďte sa prosím vás ďalej. Ja som sa postupne posúval, oni napriek tomu išli, vykrikovali, rúli. Tých záberov sú desiatky ľudí, ktorí to natáčajú. Teraz postupne budete vidieť útok na samotnú redaktorku, keď jej zabránia, aby natáčala. Teraz v tomto momente.
Myslím si, že môžeme dokončiť to video, lebo to je dlhšie. Dáme vám ho k dispozícii, alebo ho máte k dispozícii na stránke denníka Štandard. A dovolím si ešte ocitovať z článku tejto redaktorky, ktorá teda napísala. A v podstate je to symbolicky. Dnes je vlastne Svetový deň slobody tlače, tak v tento deň táto redaktorka sa v podstate aj prihovára ostatným médiám na Slovensku. Názov článku sa volá Keď médiá deformujú realitu, ako naozaj prebehol konflikt duhových aktivistov s Matovičom. Dovolím si odtiaľ citovať jednu časť, aby som vás nezdržoval. Keďže som stála priamo na mieste, môžem podobné výroky vyvrátiť. Výroky o tom, keď niektoré médiá hovorili, že ja som útočil, ja som provokoval, alebo ja som išiel za týmito ľuďmi ich nejakým spôsobom hecovať. Môžem podobné výroky vyvrátiť. Ako som zachytil aj na videu, pred útokom aktivistov Igor Matovič pokojne stál pred budovou parlamentu a rozprával sa s novinármi. V tom sa k jeho skupine priblížili dvaja mladí muži a začali na ňo z plných plúc kričať vulgárne nadávky. V zápäti sa pridali aj ďalší ľudia. Nešlo iba o slovný útok. Aktivisti sa k poslancovi priblížili tak blízko, že mu kričali prakticky do tváre. Viacerí ho aj sotili, jeden mu z rúk vytrhol mobil. Na záberoch vidno, ako sa Matovič snaží dostať z dosahu útočníkov. V žiadnom momente aktivistom neopetuje nadávky ani fyzické zastrašovanie. Takže považovali sme za dôležité v tento deň, ešte raz hovorím, symbolicky, Svetový deň slobody tlače, informovať o skutočnom priebehu tejto udalosti, lebo je to veľmi citlivá otázka a nebolo by dobré, aby teraz niekto len preto, že na strane agresívnych útočníkov sú transsexuálni aktivisti, tak zrazu sme začali manipulovať pravdu a vymýšľali si presný opak voči samotnej skutočnosti. Chcem zároveň týchto aktivistov, ktorí sa teda prejavili ako hrdinovia, včera v úvodzovkách pozvať dnes do Pezinka. Máme tam diskusiu o 7 hodine v Dome kultúry, nech sa páči, nech prídu, dostanú mikrofón, nech majú akýkoľvek názor, nech ho prídu kultivovane vyjadriť. Ale bojovať tu za práva LGBTI ľudí s ústami plnými slušnosti, tolerancie, lásky, nežnosti a vulgárnym spôsobom nadávať, útočiť, pluť na človeka, ktorý má možno iný názor. Ja som pred nimi ani nestačil vysloviť svoj názor. Oni len útočili, tak je v príkrom rozpore so záujmami tejto komunity a som presvedčený, aj keď som si pozrel niektoré komentáre po internetoch, tak som presvedčený o tom, že samotní príslušníci LGBTI, tí slušní, sa hanbia za takýchto aktivistov, ktorí ich reprezentujú. Očakával by som však od nich, že sa budú od nich dištancovať. Veľmi ma mrzí, že samotná zvolávateľka tohto podujatia, ktorá si hovorí pani Glas, neviem, jak sa číta to krstné meno, tak samotná zvolávateľka vôbec neodsúdila konanie svojich ľudí, ktorých pozvala na protest a s ktorými tento protest robila. Hneď potom, ako videla, že takýmto spôsobom útočili, ako si zobrala mikrofón, mohla konanie týchto aktivistov odsúdiť. Keďže to neurobila, znamená, že sa pod to konanie podpisuje. Zároveň ma veľmi mrzí, že si doslova vymýšľa blúdy. Povedala do denníka SME o mne, že som tým aktivistom hovoril o nejakých, citujem ju, nejakých pišulákoch a podobnej sprostosti. Oni sami si mnohí natáčali ten útok voči mne. Oni dnes tie záznamy majú na svojich mobiloch. A ja sa pýtam, prečo to nezverejnia. Nie je to náhodou preto, lebo im nevyhovuje ten obsah? Nie je to náhodou preto, že Matovič tam nikomu do ničoho nenadáva a vulgárne, najsprostejšie nadávky, ako som kedy počul, koncentrované v 1-2 minútach, tak zazneli práve z úst týchto LGBTI transsexuálnych aktivistov? Zverejnite, páni a dámy, to, čo ste si natáčali vy, aktivisti, na svoje mobily. Pekne, nezostrihané, komplet záznam a nenájdete tam žiadne slovíčko z Matovičových úst o nejakých pišulákoch. Celkom zaujímavé slovo, už sa aj jazyk pomohol. Takže, a zároveň akože by som bol veľmi rád, aby aj denník Refresher, lebo vlastne vtedy ten konflikt nastal, keď som robil rozhovor s novinárkou, s vašou kolegyňou pre tento denník, tak aby aj oni zverejnili kompletný záznam toho rozhovoru. Nezostrihaný, kompletný,
od začiatku po koniec, kde krásne tým pádom bude vidieť, že ja som sa v kľude s ňou rozprával, odpovedal som na jej otázky, zrazu oni prišli a začali nadávať. A už som bol, viete čo, však ste asi tie nahrávky počuli. Takže veľmi ma mrzí, že hoci sme po Slovensku robili 25 debát, na ktoré nám chodí v priemere 200 ľudí, čiže to bolo asi 5000 ľudí. Z toho mohlo byť odhadom 1500 fanúšikov Kotleby alebo LSNS, že ani jeden sa takto primitívne, vulgárne voči nám nesprával. Ľudia boli síce možno nahnevaní, frustrovaní, ale prišli a dokázali sme sa rozprávať, aj keď to boli vybičované emócie, ale ani jeden sa takto primitívne nesprával, ani jeden sa mi z nich do očí nevyhrážal slovami skončil si, ja ťa zabijem, ako jeden z tých útočníkov včera tu pred parlamentom. Myslím si, že títo aktivisti urobili veľmi zlú, alebo jak sa hovorí, takúto medvediu službu pre celé LGBTI hnutie, lebo od dnes ľudia, alebo od včera, ľudia vedia, že nie je žiadny rozdiel medzi zlým LGBTI aktivistom a medzi ľuďmi, ktorí svojho času pred 3 rokmi tam vylamovali bránu na úrade vlády. Dostali sa presne na tú istú úroveň. Veľmi ma mrzí, že títo ľudia v podstate predtým, ako na mňa zaútočili, pár minút predtým mali minútu ticha pred teplárňou a odozdávali tam kytičky, uctili si pamiatku zavraždených ľudí, hovorili o slušnosti a tolerancii a potom, keď vyšli trošku vyššie do vyššej nadmorskej zrejmej výšky, tak sa im zatočilo v hlave a ukázali, akí v skutočnosti sú. Ešte raz, mrzí ma to, ale nie v mojom mene, ale najmä v mene tej slušnej časti LGBTI komunity. Lebo aj taká je. Zas ja nechcem hádzať všetkých ľudí do jedného vreca. Ale týchto ľudia ich reprezentujú, týchto ľudí neodsúdili, týchto ľudí de facto tým pádom kryjú a kým sa od nich neoddelia a k tomu odsúdeniu nepríde, tak sa v podstate pod ich konanie podpisujú. Mňa to mrzí, lebo nenávisť a hnev nie je dobrým prácom. Možno poprosím Mareka Ševčíka, keď sme spolu išli dole, tak nech vám popíše vlastne, čo sme išli dole, ako sme išli dole, ako k tomu celému prišlo, lebo takisto nie je pravda, že my sme išli provokovať týchto ľudí na ich protest. My sme išli do našej centrály a sme len zbadali, že pred centrálou je zrazu možno 200 ľudí s duhovými vlajkami, tak sme skôr rozmýšľali, ako sa im vyhnúť. Nech sa páči, Marek Ševčík. Ďakujem pekne za slovo. Ako spomenul Igor Matovič, dnes je Svetový deň slobody tlače a ja by som práve na to zareagoval, že ja milujem pravdu a keď sa hovorí pravda a večer, keď som si prečítal niektoré titulky v médiách a budem citovať jeden, možno nie úplne presne, ale ktorý hovoril o tom, že Igor Matovič prišiel provokovať protestujúci dav, tak sorry, že to tak poviem, ale nožík sa mi vo vrecku otváral, pretože to bola plúska. Vieme, komu tie médiá patria a futrujú ľuďom schránky. Nepočujete tam, neprečítate si tam ani riadok pozitívneho na Oľano a títo ľudia využijú aj takúto príležitosť, aby to otočili proti nám. Nič zlé sme nespravili, ja to o chvíľku popíšem. A čo ma mrzí, tie médiá, tí, ktorí si to natáčali, videli, že sme tam ja, Milan Potocký, že neskôr troška, ale prišiel Mišo Šipoš, nekontaktovali nás s tým, že chcú vedieť, aká bola pravda. Nie, oni si ju vymysleli a tak napísali. Pravda bola taká, že keď si spomínate včera, po hlasovaní o 5. sme mali hlasovanie, jedno personálne hlasovanie o jednom predsedovi výboru. My sme sa dohodli, tak ako predtým, že sa toho odvolávania nezúčastníme. Získali sme čas a mali sme priestor na to presunúť sa na stretnutie, ktoré sme mali v našej centrále na Zámockej. Vyšli sme von, ešte ja som Igora Matoviča povzbudil, že poďme. Ja som netušil o tom, že sa deje nejaký protest, že sa niečo vonku deje. Vôbec sme o tom netušili, ani kolegovia. Vyšli sme von a tam boli 4 alebo 5 ľudia z nich, ale ktorí predišli ten dav. Zastavili Igora Matoviča. Dávali mu otázky. On ich neodbil, ale venoval sa im.
Podobne tak, ako to robí na tých diskusiách, ktorých spomínal, už bolo 25. Venoval sa im, aj keď mal opačný názor ako oni na tú vec, a nikoho neurazil nejakým spôsobom. My sme tam s Milanom vedľa neho stáli, pekne diskutoval s tými ľuďmi. Áno, oni išli z niektorých jeho názorov do vývrtky, ale on bol pokojný. Využila to redaktorka spomínaného média Refresher, pribehla aj s kameramanom a využila situáciu a dala Igorovi asi 3, možno 4 otázky. Znova, pokojne jej odpovedal. Lenže v tom sme si všimli, že z dola prichádza dav a my sme sa na seba pozreli a pýtali sme sa, ako ten dav obísť, aby sme sa nedostali do konfrontácie. Lenže tam cestička nebola, pretože oni už boli blízko nás. Spoza kameramana tej redaktorky vystúpil človek, ktorý vulgárne brechal na Igora, vulgárne nadávky, hnusné, počas toho rozhovoru. K nemu postupne sa pridávali ďalší a ďalší z toho davu. A keď ste videli to video, a tých videí, hovorím, sú desiatky, pozrite si to, nikde tam nevidno, že by Igor niekoho provokoval. A teraz vám hovorím, ako tu stojím, nepotrebujem si vymýšľať, my sme nevedeli o tom proteste, jednoducho, ako sa hovorí, vyskytli sme sa a boli sme takýmto spôsobom konfrontovaní. Z toho videa, alebo z tých videí, jasne vidno, kto je agresor a kto sa bráni, kto ustupuje. A toto, že Igor Matovič si ich začal natáčať na mobil, áno, spravil to potom, kedy to presiahlo určitú mieru a natáčali si ho aj oni. Takže on nebol prvý, ktorý ich začal natáčať. Čiže vyzývam médiá ešte raz, to, čo som povedal na začiatku, skúste tí, ktorí ste spravodliví a hľadáte pravdu, česť vám. Ale tí, ktorí zverejňujete takéto bulvárne, hnusné, klamlivé titulky, skúste si overovať pravdu. Skúste konfrontovať ľudí, ktorí tam boli, keď ich tam vidíte na tých záberoch. A nie len čím skôr napísať článok, čím skôr to pustiť von a čím skôr voči Oľano a predovšetkým voči Igorovi Matovičovi rozšíriť tú nenávisť. Ďakujem pekne za pozornosť. Nech sa páči, pán Prokasi. Ešte sa vám otázky minuli. Takže ďakujem. Dobrý deň, Peter Madro, Denní Pravda. Ja by som sa chcel teda... Dobrý deň, Peter Madro, Denní Pravda. Ja by som sa chcel spýtať, aby som si bol tým istým, že odsudzujete takýchto aktivistov alebo odsudzujete vlastne LGBTI komunitu za takéto správanie? Ja som nikdy neodsudzoval a nesnažil, alebo takto som prikrým odporcom kolektívnej viny. Keď som na začiatku roka napísal nejaké statusy o transrodovej propagande, tak som odsudzoval transsexuálnu transrodovú propagandu, lebo naozaj považujem za nebezpečné, aby sme malým deťom na základných školách snažili sa natlačiť do hlav, že vlastne oni si ako 11-12 ročné môžu vyberať svoj rod. A môžu odsúvať svoju pubertu cez nejaké blokátové puberty a potom vlastne však majú čas sa rozhodnúť, či budú chlapcami alebo dievčatami. To sú školské hlúposti, pred ktorými by sme tie deti mali chrániť. To ale neznamená, že ja odsudzujem LGBTI komunitu. Myslím si, že každý, keď sa možno aj do tej puberty dostane a potom si ňou prejde a na konci zistí, že hold jednoducho nedarí sa a jemu sa páči to rovnaké pohlavie, tak zrejme s tým už nič nerobí a jednoducho sa taký narodí. Ale naozaj si myslím, že je našou povinnosťou zabrániť takéto nejakej transsexuálnej alebo transrodovej propagande na školách, nechať deti, nech si tým hľadaním svojej sexuality počas puberty prejdú bez akýchkoľvek vplyvov a propagand a voči tomu bojujem. To odsudzujem, lebo vidíme, že aké to má zhubné následky v krajinách, ktoré nepovedali stop alebo nenakreslili tú hrubú čiaru. Čiže v žiadnom prípade neodsudzujem všetkých príslušníkov LGBTI komunity. Nehovorím, že všetci sú takto agresívni, takto vulgárni. A ešte raz hovorím, ak chce niekto vystúpiť z davu, tak nech sa páči, nech to odsúdi. Ale keď príslušníci LGBTI komunity, keď si pozrete
mnohí na svojich Facebookoch a statusoch obhajujú to včerajšie konanie týchto útočníkov. To znamená, že áno, pridávajú sa na stranu agresorov a medzi nimi a Kotlebovcami nie je žiadny rozdiel. Ešte poviem, že ešte tí Kotlebovci sú asi potom lepší na to. Lebo tí nehovoria o tom, že sú slušní, ale títo sa tu všetci skrývajú za slušnosť. Hovoria o tolerancii, hovoria o láske, mierumilovnosti, hovoria ako im je krivdené. A v skutočnosti prídu a zaútočia na človeka len preto, lebo má iný názor. A oni zároveň hovoria, že na nich oni sú utlačení preto, lebo majú inú sexuálnu orientáciu. Takže podľa ovocia ich poznáte a toto ovocie je teda veľmi nechutivé. Myslím si, ako som povedal predtým, urobili medvediu službu celej LGBT komunite a ja ju z tohto miesta vyzývam, aby si nevymýšľali falošné teraz krivenie skutočnosti, ale aby sa dištancovali od konania tých ľudí, ktorí tu stvárali to, čo stvárali včera. Keď včera nemali dosť informácií, tak dnes majú napríklad toto video. Verím, že zverejnia nakoniec aj tie ostatné videá, lebo ešte raz hovorím, tí príslušníci LGBT komunity alebo títo transsexuálni aktivisti včera si natáčali desiatky videí na tom mieste. To je vidieť na tých záberoch. Keď to postupne spočítate, množstvo tých videí majú k dispozícii. Oni nezverejnili len preto, lebo by z toho videa bolo zrejmé, že útočili oni a nie Matovič. A to je celkom slušné podľa konanie takto dodatočne manipulovať pravdou. Ani tak troška nerozumiete tej emócii, ktorá bola akože vyhrotená, agresívna, po tom, čo ste predseda hnutia, ktoré sa snaží obmedzovať vlastne práva transrodových ľudí a čo ste viackrát vyslovili, že LGBTI ľudia sú vlastne chorí. Povedal som, že chore je, keď chlap si povie, že zrazu bude ženou, že chlap zrazu sa rozhodne, že on je neschopný vyhrať mužské preteky, tak sa dá prerobiť za ženu a potom sa tvári, že je hrdina, že vyhral ženské preteky. Je podľa mňa naozaj choré, keď chlap túži sa dostať do ženskej väznice alebo ženskej šatne, tak sa dá prerobiť na ženu, akože ženu a potom sa tvári teda, že je ženou a uspokojuje svoje úchylné predstavy. A tomuto nerozumiem, lebo si myslím, že to nie je v súlade so zdravým rozumom, je to choré a za tým si stojím. A keď niekto sa cíti zranený, že pomenujem choré chorým, tak nech sa páči, nech vyjadri svoj názor. Ale vyjadrovať ho takto, že útočí, používate najvulgárnejšie výrazy, že na vás pluje a podobne, bez toho, aby som akýmkoľvek spôsobom ten útok opetoval, tak to je podľa konanie hodné možno opice, ale nie človeka. A posledná otázka, zvažujete podať nejaké trestné oznámenie, keďže sa vám vyhrážali smrťou? Nezvažujem podať trestné oznámenie. Ťažko by sme teraz dokazovali, kde museli by zverejniť tie videjka, lebo na nich by to bolo zachytené, takže zrejme asi aj preto ich nechcú zverejniť, lebo by takéto dôkazy tam boli. Ja si myslím, že sa musia vysporiadať sami vo vnútri. Ja by som naozaj najradšej bol, aby sa tá LGBT komunita s týmito ľuďmi vysporiadala, aby sa od nich jednoznačne dištancovala. A nie tak, ako priamo vlastne zvolávateľka toho protestu ešte im vytvárala falošné alibi a hovorila o nejakých, čo to bolo, vyšulákoch, že ja som im tam niečo takéto rozprával. Ešte raz hovorím, oni majú videá z toho, nech to zverejnia. Už keď minimálne ten refresher, keď zverejní celý ten rozhovor nezostrihaný, tak z toho bude vidieť naozaj, ako ten konflikt začal. Že ja som pokojne odpovedal redaktorke na otázky, oni sa postupne blížili a jeden pavián začal tam po mne vykrikovať oplzo nadávky a potom sa pridali ďalší. Dobrý deň, Belgánom televízie Markíza. Ten protest bol aj o novele zákona o rodnom čísle, tak ako sa stavia hnutie Oľano k tomuto návrhu? Podporíte ho? Je to aj od vašej poslankyne, ak sa nemýlim, myslím, že pani Záborská je tam? Myslím si, že Anka Andrejová, čiže z hnutia Nova, ktoré kandidovalo s nami, ale k tomu návrhu sa prihlasujeme. Ja naozaj, mňa nikto nepresvedčí, že muž môže byť len takto rozhodnutím zrazu ženou a žena mužom. Čiže podporíte tento návrh tým pádom? A keď sa dostane na hlasovanie, tak predpokladám, že veľká väčšina nášho klubu ho podporí, lebo je správny. Len ten návrh je úplne na konci programu. Nie je to tak, že aj v koalícii ste si uvedomili, že to je pomerne citlivá otázka? Rozhodovalo rozmiestnení otázok Boris Kollár, toto bolo jeho rozhodnutie autonómne. Zrejme takýmto spôsobom sa chcú vyhnúť hlasovaniu o tomto zákone, alebo keď je naozaj na samom konci, tak je taký predbežný úmysel, že vlastne bude sa rokovať síce nejaké 3 týždne, to vychádza, či necelé 3 týždne, do 19. mája, či to je necelé? Áno, povedzme, že áno, 3 rokovacie týždne, a čo sa nepredrokuje, sa posúva. Ja dúfam, že sa ten návrh dostane na hlasovanie a
navrhnil úplne na konci, myslím, že po 230. Tak zrejme úmysel bol taký, aby sa parlament vyhol hlasovaniu o tomto zákone, lebo je to citlivá otázka. Ja si myslím, že je to správne vyriešiť. Jednoducho muž musí zostať mužom a žena ženou. Vy tu vyčítate tým aktivistom ich správanie. Je správne, ak bývalý premiér o nejakých ľuďoch hovorí, že sú chorí a že sa správajú ako opice? Vy si dáte otázku, že či sa teda nesprávali ako opice. Podľa mňa naozaj myslím si, že som urazil opice, lebo myslím, že tie opice sa správajú veľmi, veľmi kultivovane na rozdiel od toho, čo predvedli títo ľudia. Čo je tu však ale, som povedal, najdôležitejšie alebo najmarkantnejšie je to, že nemôžem tu hlásať pomaly kázne, mať dennodenného slušnosti. Pani prezidentka bola prezidentou pred tú tepláreň. Káže o tolerancie, láske, slušnosti. Oni prejdú 500 metrov vyššie a útočia tam na človeka len preto, lebo má iný názor a v tej chvíli ho ani nevyslovil, lebo ja som ani nevyslovil pred nimi ten názor. Oni ma ani nepočuli, nič, ja som sa s nimi nerozprával. Len podľa útočiť. Toto je podľa mňa z ich strany teda veľký problém, ale prepáčte, zabudol som prvú časť otázky. Moja otázka bola, že čo vaše správanie, ja nespochybňujem to včerajšiu udalosť, dnes ste tu vy ako bývalý premiér a nazývate ich, že sa správali horšie ako opice, sú to chorí ľudia. Toto robili v podstate aj nacisti o Židoch pred druhou svetovou vojnou, kedy zneužívali tým, že hovorili o chorých, o tom, že to nie sú ľudia, ktorí, alebo respektíve hovorili o nich ako o neľuďoch. Či je správne vy ako politik, ako predseda najsilnejšej vládnej strany sa takto vyjadrujete o nejakých našich občanov? Takto. O nejakej komunite konkrétne, teda možno... Ja som nikdy neuplatňoval princíp kolektívnej viny voči celej komunite LGBTI. Keď som hovoril, tak som pomenoval vyslovene, že nútiť malé deti, 11-12 ročné deti na základnej škole, aby sa rozhodli, že či sú chlapcami alebo dievčatami, aby si dávali nejaké blokátory puberty, aby teda získali čas sa rozhodnúť, či naozaj sú chlapcami a či naozaj sú dievčatami, že to je chore. Som za to označila, stojím si za tým, podľa mňa to je chore. Dnes to vedia v Anglicku, vo Veľkej Británii, v USA, v škandinávskych krajinách, kde touto cestou sa pred pár rokmi vydali. A dnes tisícky detí, ktoré si takto nechali zničiť svoj život, banujú a najradšej by to vrátili späť, ale už sa to nedá. Čiže keď tu niekto chce kaziť život našim deťom na Slovensku, ja urobím všetko preto, aby tú možnosť nemal. A ak to bude chcieť robiť, tak to budem nazývať choré a budem sa snažiť pri takýmto konaním zabrániť takýmto zvrhlým aktivistom, ktorí sa tu prejavili. Lebo toto sú presne tí ľudia, ktorí by chceli mať v opatere naše deti. No tak v žiadnom prípade nie. A keď som nazval za choré, že sa prerobí chlap, ktorý je neúspešný športovec medzi chlapmi a sa prerobí na ženu a potom sa tvári, že je hrdina, lebo však má 3-krát väčšie plecie ako tie ženy, tak on je teraz zrazu najlepší plavec, tak to je choré. Prepáčte, nebojme sa nazvať choré chorým, lebo to choré naozaj je. A za to, keď choré nazvem chorým, že sa niekto urazí, lebo on teda tiež je neschopný športovec a on chcel teda tiež sa prerobiť na ženu, aby konečne stál na stupienkoch víťazov, tak to nie je môj problém. Prepáčte, si naozaj myslím, že títo ľudia by skorej tohto zmýšľania mali vyhľadať skôr psychiatrickú pomoc, ako my by sme im mali umožňovať, aby oni si to na počkanie menili pohlavie. Ešte sa chcem na inej téme opýtať. Smer, kde zverejnil informáciu o tom, že firma, ktorý predtým spôsobil minister Vlčan, dostala od z rezortu pána Budaja nenávratnú finančnú pomoc vo výške takmer 1,5 milióna eur. Či vám to príde v poriadku a či sa budete pýtať na to? Počujem to teraz od vás, nie že prvýkrát, asi pred 20 minútami sa ma váš kolega vonku pýtal, ale keďže sme sa chystali na tlačovku, zatiaľ som si nepozrel tie informácie. Ja som určite komu padne za takéto pravidlo. Je to plná zodpovednosť Eduarda Hegera ako premiéra, ktorého nominant je pán minister Vlčan a takisto pán minister Budaj je v jeho strane. Bude ma veľmi zaujímať jeho reakcia a určite sa dokáže dostať k presným informáciám, keď kdokoľvek čokoľvek urobil, čo by bolo nečestné, musí za automaticky zrušky dať. Prepáčte, dobrý deň. Ja som nechcel, ale... Prepáčte, ja som nechcel, ale keď som si pozrel aj tlačovku, ja som išiel 10 minút pred Igorom Matovičom cez ten DAO. A ja som mi povedal, že priatelia, ja mám viacej homosexuálnych kamarátov, ako ste tu dohromady. A také jedno dievča mi začalo nadávať do homofóbnych KKT a taký chlapec tiež ma opil. A hovorím, prečo? Čo hovoríte? No lebo robíš zle. Hovorím, povedzte mi, čo robím zle. A
Ale tá, čo správať, si proti nám, hovorím, prepáčte, som za registrované partnerstva, som za to, aby ste mali rovnaké práva, rovnaké všetko, tak povedzte mi, čo robím zle. Ale chcem povedať, aj dneska som spravil toho status, že to nie je o tom, že LGBT sú zlí, to nie je o tom, že progresívci sú zlí, že sú zlí liberáli, že sú zlí kresťania. To je o ľuďoch. Všade sa nájdú hlupáci a všade sa nájdú takíto agresori. A včera tam bolo toľko agresorov a na tieto, žiaľ Bohu, stretnutia chodia presne takíto ľudia, ktorí vyhľadávajú také veci, ako sa včera udiali. Ja som išiel len okolo a nerobil som žiadne problémy a som jeden z tých zástancov u nás Volano, ktorý naozaj tvrdí, že práva rovnaké by možno viac mali mať LGBT, možno viac. A ja som si to zlizol spôsobom takým, že naozaj som nič zlého neurobil. Čiže musím sa naozaj Igora Matoviča teraz veľmi zastať, že išiel tam okolo, ako som išiel ja do kancelárie, a agresívni ľudia ukázali, že všade sú tí agresori. A dnes, ja by som ešte takú krátku vetu chcel povedať, dnes práve Mazurek aj celá tá ich kompánia veľmi tvrdo bojovali proti trestnému zákonu, v ktorom sa sprísňujú niektoré tresty pre takýchto agresorov a veľmi sa ich zastávajú. A toto je to, čo sa v tejto spoločnosti teraz deje, že agresorom sa bojíme dať primerané tresty. Toto, čo včera predviedli prívrženci LGBT, nebolo o LGBT, ale bolo o agresívnych ľuďoch. A tých je strašne veľmi veľa všade. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem všetkých slušných LGBT prívržencov. Máme ešte otázku?